Slávny norský koláč poznáte? Ak nie, tak vás s ním zoznámim. Vitajte. 60 gramov posekaných mandlí na suchej panvici opražíme do zlatista a necháme vychladiť. Zo 4 stredne veľkých vajíčok oddelíme žltky od bielkov. Žltky z domácich vajíčok, hoci sú bledšie ako kupované, cesto zafarbia krásne na žlto. 100 gramov masla izbovej teploty a 100 gramov práškového cukru šľaháme do zblednutia. Postupne po jednom zašľaháme 4 žltky. Keď sa maslová hmota napení, prilejeme 60 ml vlažného mlieka, nie studeného. Krátko premiešame. Prisypeme 150 g polohrubej múky a 10 g sódy bikarbóny. Dobre metličko premiešame, aby v ceste neboli hrudky múky. Plech na pečenie s rozmerom 38 x 25 cm jemne potrieme olejom a vystelieme papierom na pečenie. Nakvopkujeme cesto a po celom plechu rovnomerne rozotrieme. Polovicu stredne veľkého citróna odšťavíme a šťavu precedíme. Štyri bielky izbovej teploty krátko šľaháme samostatne. Počas šľahania na viac krát prisypeme 200 g jemného kryštálového cukru. Bielky šľaháme na stredných otáčkach, aby sa cukor stihol roztopiť. Po prisypaní celého množstva cukru do bielkov prilejeme šťavu z polovice citróna. Ďalej šľaháme na konzistenciu mäkkej špičky. To znamená, že špic snehu po vytiahnutí metličiek sa zohne. Celé šľahanie snehu trvá približne 7 až 8 minút. Sneh nanesieme na cesto a rovnomerne rozotrieme. Povrch snehu lyžicou veľmi jednoducho upravíme. Koláč posypeme vopred pripravenými mandľami. Pečieme v rúre vyhriatej na 170 stupňov Celzia približne 20 až 25 minút do ružova. Koláč počas pečenia sa takto zaujímavo vlní. Prekvapuje ma, že sneh pritom nepopraská. Pokiaľ koláč vychladne, pripravíme veľmi jednoduchý krém. Misu hodinu pred prípravou spolu s prísadami v chladničke vychladíme na rovnakú teplotu približne 4 stupne Celzia. 250 ml 33% smotany na šľahanie na stredne vyšších otáčkach chvíľu šľaháme samostatne. Keď metlička za sebou zanecháva stopu, prisypeme 80 g práškového cukru alebo podľa vlastnej chuti.
Ďalej šľaháme do polotuha. Nakoniec pridáme 300 g syra mascarpone a všetko spolu vyšľaháme na hustý krém. Krém je hustý a skvele drží tvar aj vďaka tomu, že sme ho pripravovali vo vychladenej mise. Na nanášanie krému môžeme použiť cukrárske vrecko s ozdobnou špičkou. Prednedávno som dostala otázku, ako z takýchto koláčov dávam dole papier na pečenie. Odpoveď znie, ťažko. A to hlavne vtedy, keď je koláč ľahký ako tento a šmýka sa po doske. No ak poznáte jednoduchší spôsob, budem rada, keď sa v komentároch s nami oň podelíte. Koláč prekrojíme na dve rovnaké časti. Na jednu časť nanesieme plnku. Ak vrecko a ozdobnú špičku nemáme, tak plnku na koláč nanesieme lyžicou a dlhým nožom rozotrieme. Na plnku položíme druhú časť koláča a jemne popritláčame. Plnka je tuhá, koláč mekučký a preto ho môžeme hneď nakrájať. Musím sa priznať, že chuť tohto koláča ma milo prekvapila. Sneh sa v ústach rozplýval ako cukrová vata. Maslovo-žltkový základ koláča je šťavnatý a ľahučký ako pierko. Plnka vzdušná a nie príliš mastná. Kúsok koláča som odložila do chladničky, aby som zistila, ako chutí na druhý deň. Vychladený mi tak trochu pripomínal ruskú zmrzlinu v oblátke. Na záver ešte pripomeniem, že recept na stiahnutie je pod videom. Voliteľná je aj možnosť pozerania videa s titulkami. Ďakujem za sledovanie a nech sa vám darí. Veľmi vám to prajem.